Prezident podľa očakávania, teda predpokladám, že poverí víťaza volieb, to je bez diskusie strana Smer. Uvidíme, či strana Smer takúto vládu dostaví, ak áno, tak je to vybavené. Nie, budeme na rade my. My sme pripravení prevziať zodpovednosť a regulárne vládnuť. Samozrejme musíme nájsť partnerov, nie príliš veľa, a musíme sa s nimi dohodnúť na programovom vyhlásení vlády. To je pre nás úplne to najdôležitejšie, že budeme spoločne presadzovať to isté, agendu 2020 napríklad, a vtedy do toho ideme. Nepotrebujeme žiadnu vládu. Ja si myslím, že je tu niekoľko možností zostaviť funkčnú vládu, čiže predbiehame, musíme počkať. Rišo na hrad! Ja som vás nepočul, lebo niekto tam zase huláka, a poprosil by som tých, ktorí už niečo popili, nech sú ticho a nedávajú najavo, že niečo popili, a budeme sa všetci dobre baviť. Ďakujem pekne. Takže ešte raz. Rišo na hrad!